Čaute. Čau. Dneska tu sme znova pri takom pečení, alebo teda budeme piesť z lístkového cesta. Čo budeme robiť? Budeme po slepiačky robiť také vangušiky, alebo také... No, po slepiačky si budeme ťahať iba formy, ale ostatné budeme robiť, že budeme vidieť. Takže na začiatok si každá vyťahne nejaké formičky, ale mi aj ukážem. Čiže nejaké formičky. Každá si vyťahne 4 poslepiačky a potom budeme s nimi vykrajovať, plniť to a tak poďte na to s nami. Ideme si ťahať. Ideme sa pripraviť a ideme ťahať. 4. Takže jedna. Chcem ohmatať. Nie. Ideme 2. 3. A ešte jednu, 4. OK, takže mám tu. Takže idem ja? Ide sa na to. Ideme si rozbaliť. Ideme si to rozbaliť. Takže už sme si to pripravili aj na tierku peanut butter a džemík vlastne v takejto krásnej, takomto krásnom obale, vidno, že je domáci a teraz ideme tvoriť lístkové cesto. Že wow, úplne totálne proste také super, ja už som s lístkovým cestom aj pracovala, takže naozaj fajn. Ideme si ho takto otvoriť a vlastne potom si ho pôjdeme rozdeliť na polovičku, aby každá mala svoju polovičku, aby mohla vykrajovať, zdobiť a tak. Čiže zoberieme si nožík a rozdelíme si to na polovičku. Takže kde je polovica? Asi tam niekde. Tak mi ten nožík šiel trošku dokriva, takže dobre teda. No a ideme si rozdeliť polovičky. Takto pekne. Ja si vyberiem. A ja si vyberám túto. Takže táto je Sarina a tá druhá je moja. Čiže Sáre tu dáme pekne na tanierik a ideme na to. Takže z každého si vykrojím po 2, aby som to potom mohla spojiť. Mám tu rôzne vzory, ponožky, húbky, hviezdičky, takže takto pekne. No a ide Sára. Rozhodli sme sa aj pre slanú variantu. Budeme robiť také tyčinky, však Sára? Áno. A bude to super. Takže ideme na to. Rozbijeme vajíčko. Jedno vajíčko. Wow. A Ideme ho vidličkou rozkvrtať. takže zoberieme si vidličku. A rozkvrtláme. Wow. Takže naplníme si to čokoládou, ktorá sa nám potom roztopí. Takže takto všetko, no a potom si to dáme na tú druhú vrstvu vlastne, našej ponožky. Pekne postláčame, aby nám z nej nič nevytieklo počas pečenia. Takže takto všade, všetky diery vytesníme. No a vyzerá to nejako takto. No a ideme to dať na plech a ideme si to potrieť vajíčkom. Takže takto. No a ideme na ďalšie. Takže aj Sára si to ide naplniť. Tiež čokoládou. Bojím sa. Nám to bude dobrotka. Juj, Okej. to dalo dopredu. No a už to iba spojí a natrie vajíčkom. Ja to idem inak spájať. Ja si naberiem
Trošku sa im to spieklo, ale nevadí. Ale toto sú sladké všetko. Až na toto. Áno, a toto sú slané, čiže veľmi sa teším, nech mi to teraz trošku vychladnúť a potom... Zrobíme ochutnávku. Áno, čau. Dobre. My sa ideme ochutnať. Dobre. Mhm. No, že tam je bahelka a sol, takže sa sol. Mhm. No, Ideme ešte dobre. sladké. Ešte sladké. Mám čokoládové, alebo džemové. A Čokoládové, ale hrozne ja dobré. mám čokoládové. Tu plnku není vidno, lebo som to zlepilo a je to strašne dobré. A strašne, fakt vyskúšajte. Tak. Takže Ahoj. bolo to naozaj super vlastne. Naozaj nám to chutilo však. Áno, fakt. Zabavili sme sa a myslím si, že sme vyhrali obidve challenge však. Lebo obidve to mali pekné, chutné, proste fakt super. Ak sa video páčilo, prosím daj odber a like. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Čau.